ale si to aj ty, čo si nás viedla prvé naše kroky po tejto zemi. Vychovala si nás a mnohému nás naučila. Vždy si vedela o všetkom, čo sme zažívali, prežívali. Ty si nám našu radosť, aj naše malé i väčšie starosti. Ty vieš nám z očí vyčítať všetky naše priania, si okolo nás spraviť pre nás všetko. Keď sme boli maličkí, Zofia sa o nás starala. Dala si nám lásku, ktorú dieťa potrebuje. Ako sme rástli, bola si stále pri nás. Musím uznať, že nie vždy sme boli dobré deti a zapričnili sme ti nejednú starosť. Ty si však vždy vedela odpustiť naše nezvednosti. Bola si pri nás, aj keď nie vždy sme to až tak si zaslúžili. Láska matky je nezištná a ty nás ľúbiš aj s našimi chybami. Možno je teraz čas poprosiť vás, milé naše mamičky, o odpustenie za všetky vrásky, ktoré sme vám spôsobili a zároveň poďakovať za všetko, čo ste pre nás spravili. Sme vaše deti, ľúbime vás, vážime si vás a aj keď to nie vždy tak vyzerá, každý jeden z nás vám je neskutočne vďačný. A preto aj školáci sa vám chceme programom Tancuj, piesni, básni a scénok poďakovať za všetku vašu lásku. Primite to od nás láskou. Hneď na úvod sa vám predstavia naši prváci, ktorí vo svojom krátkom pásme piesni a tancov ukážu, akí sú šikovní. Záver svojho výstupu sa spolu pohádajú a vysvetlia si, čia ranka je najlepšia.
ako moja. Od rána pri stole sedieť, faktúry a doklady triediť, vedieť, byť vždy milá, usmievať sa, každému sa pozdraviť. Moja mamka najlepšia je na 100% viem. Ale nás má mama 7 šiekla, to opravuje 14 nôh, čo zodierie. A tých košec ocka bratov, čo sa len tých naberie. A pritom vždy milá k nám je, hrať sa s nami neváha. Moja mamky mi s úlohami pomáha, tiež do obchodu dá korunku. Nech zazvojte na zmrzlíku, pokúpiť mi šaty hračky. Nej, knihy nie len čačky. Moja mamka najlepšia je. Pre mňa moja zas. Neštiepte sa tu už toľko, vypočujte si môj hlas. Všetky mamky sú nám drahé, aj láska veľká, deťom všetkým bez rozdielu celým svetom preniká. Kde bolo v tramvoju, v jednej krásnej krajinke, ďaleko, žila princezna, ale ona vlastne nebola princezna, ale vlastnička. No prežila si svoje a stala sa princeznou. O kom je reč? Áno, o Popoluške. Ale tá naša Popoluška bude trošku modernejšia. Pripravili si ju naši tretiaci, po scénke si počujete básne podaných našich druhákov. Nech sa páči. V jednej krajine žil princ a ten sa volal Krásomil. Som krásny princ. Žili tam aj dve škaredé sestry. Sme škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bal. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bal. Popoluška, dones nám naše krásne šaty. OK. Dones nám naše topánky. OK. Sme také šťastné, že môžeme ísť na tancovať s princom. OK. O niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď taká smutná, som dobrá byla. Ale si ma vystrašila. Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty môžeš ísť na bál. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. OK. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti krásne ponožky. OK. Dám ti strieborné topánočky. Som taká šťastná. A teraz môžeš ísť na bal, ale musíš sa vrátiť o polnoci. OK. O niečo neskôr na bále. Som krásny princ a som taký šťastný. Si taký krásny. Ja viem, poď zatančujem si s tebou. OK. Žiarlime. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Som dobrá vila. O polnoci zaslovil zlo. Vím, vám, bol. Pomoc, už musím ísť. OK. Odchádzam. Stratila som topánku. Musím nájsť skôr, než sa premením na budku. Stratila topánočku. Musím jej doniesť, pretože sa s ňou chcem oženiť. Nasledujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá vila. A tak prišiel krásny princ. Si taký krásny. Ja viem, že som krásny, aby ste také škaredé. My vieme. Priniesol som topánočku, chcete si ju vyskúšať? Je nám dobrá. Je vám dobrá. Je nám dobrá. Je vám dobrá. OK. Popoluška, skúsi topánočku. OK. Som taký šťastný. Je mi dobrá.
zahalená a bez pastiera. Podaruj nám ich oboch, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky nám stvoril Boh, pre ocka jednu, druhú máme. Keby som videla i v najskrytejšom sníčku, kde na zemi je toľko dobrých slov, zložila by som z nich modlitbu za mamičku, veď ona sama je už modlitbou. Jej pohľadenie, jej úsmev, jej láska je ako modlitba, čo do nej vložil Boh. Mama je láska, lebo aj Boh je láska, pusto by sa nám žilo bez tých Boh. Matička Božia, ty deťom dvakrát milá, počúvaj, čo ti teraz rozpoviem. Nechaj nám babku, aby nám doložila. Ona má pre mňa času, koľko chcem. Babka je vľudná, má Boží pokoj v duši. Babka sa o nás nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší. Pri nej má týždeň 7 nedelí. Matička Božia, ty, ktorú nepoznáme, no vieme o tebe. Ozvi sa na môj hlas, nechaj nám babku. My spolu niečo máme, to nikto viac už nemá okrem nás. Manka a Zorka v sobotu majú vždy veľkú robotu. Manka si vstruhá, topí tuk, z kuchyne počuť bom i ťuk. Občas si vzdychne juj a ach, potom za zmrčky lúska hra. A meso seká o 105, seká na bude na obed. Zorka strúha, vníma si, riedka sa učí, číta si. Pred spaním mamku na zlosti, prstami blúzka na hosti. Keď zaspí večer v sobotu, konečne seká dobrotu. Aké šťastné sme deti, ste deti, že máte mamičku. Mamičku, ktorá vás ľúbi a stará sa o vás. Ktože vás ráno zobudí? Mamička. Ktože vás vezme na ruky, aby boskáva? Mamička. Ktože vám boliesku popúka, to biely zeň oberie? Kto do školy vás vystrojí? Mamička. Aj na prechádzku s vami zajde a rozprávku vám prečíta. Aby sa vám lepšie žilo, ešte aj to zamestnanie chodí a o domácnosť sa vám stará. Vaša mamička vás veľmi ľúbi, však ľúbite aj vy ju? Dneska ráno, keď som stala, postielka sa opýtala, či si nezabudla Katka, aká je neslávnosť veľká. Slniečko sa na mňa smialo a takto mi zavolalo. Kde máš kvietky, kde máš kvietky? Dnes ich nesú deti všetky. Nezabudnem, nebojte sa, srdiečko mi šťastí blesá. Ja dnes mamke ku jej sviatku, kvietok dá mi pusu sladkú. Nesmieme zabudnúť ani na naše staré mamy. Bez nich by sme boli stratení. Keď mamka odchádza do práce, kto nás postráži, kým sa vráti? No predsa babka. Kto je s nami, ak sme chorí a mamka či ocko nemôže s nami ostať doma? Naša babka. A kto skladá večer ruky k modlitbe a prosí nebeskú matku o požehnanie? Naše babky. Tak aj táto scénka, ktorá je nacvičená z lásky pre vás, milé babky. Príjmite ich s úsmevom. No vidím, že toto bude tvrdý orešok, ale poďme na to. Ako si tu žijete? Šijem, vyšívam. Ale babka, ja sa vás pýtam, ako sa máte? Á, gate, to som tak v nočiko vyšila. Sadri, tak. Ale babka, už si naozaj nevymýšľate. A zdravie, ako slúži? Ale
No touto otázkou už zatiaľ skončím, pretože k výsledku by sme sa asi nedopracovali. A deti? Babka, máte deti? Aké smeti? Veď som tu teraz zametala. Čo, nevidíte? Veď to nič nie je. Ale babka, to by som si nedovolila. Čo tu tárate? Ja sa vás pýtam na mládež. Krádež? Aká krádež? Ukradli mi môjho bradáčika, čo strážil v záhrade. Pomoc! Ale žiadna krádež, žiadne smeti. Ja sa vás len pýtam, či ste si dcery aj synov vychovali. A dcery aj synov, aj vnúčikov, aj právnúčikov. Mám veru tam. No výborne, babka. Vaše roky svedčia o tom, že ste svedkom ohromného rozvoja. Technika. Ešte som len začala a už ma prerušujete. Ja sa vás pýtam na súčasnú techniku. Ale minule mi priniesli automobilizovanú tráč. Fantastické, povedzte mi niečo o tej tráčke. Kráčke, to už dávno nechovám, to len sa neoporobilo. Asi sme sa nerozumeli zami. Ale ako sa tu na vás pozerám, vy ste celkom moderná žena. Aká zmena nastala? Žiadna zmena, ja len vravím, že ste krásavica. Slivovica. Tak si no babka, tých vašich 135. Klára, keď pozerám svoj obľúbený program v telke. Ešte len začne a už to vložia reklamu. Veľmi ma to rozčuluje. No to aj mňa. A v poslednej scénke nášho programu sme použili asi všetky reklamy, ktoré poznáme. No zobrali sme ich samozrejme pomaly. No, ja by som predsa chcela na záver programu ešte jedno prekvapenie. Veď my sme zabudli na zlatý klinec programu. Dúfam, že je ešte v zákulisí, lebo hviezdy nerady čakajú. Tak, milé mamky, babky, ale aj ockovia a detkovia, určite vás potešíme dlhoročným zlatým slávikom nielen z Českej republiky. Ale neprezrádzaj už viac. Všetko má svoj čas. Poď, zistíme, či ešte tu. Dáme si reklamu. Je 6:30 ráno a v rodinke úžasných o chvíľu zazvoní zvonček a všetkých zobudí. Tik, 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 crrrr. Noci, konec noci, stávajte, už nedrýchmajte telo. Ozval sa z mobilu od Horniš. Idem si dať sušený resvy, seriály, aby resvy môže mlieko tak čokoládové. Zapijem to drátom, lebo iba jeden vlád stačí, aby ma chránil po celý deň. Zahríznem si sušenky bebe do ráno, aby mi nechýbala energia. A tak si dáme aktivum. Podporíme si našu obranyschopnosť. Nechcete voľské oko? Samozrejme, vajcia nakúpené v obchodnom dome Tesco. Jedla si tam špačný olej, kopačky s výškou jedla. Umiem si zuby pastou od aby sme od zubára odchádzali s úsmevom. Ja použijem Rexonu, tá ma nikdy nezradí.